Ahojte lásenky, tu je Jaginko. Je tu aj Ofelka, ale momentálne nie je namalovaná. Tak len ja. A pokračujeme v adventnom kalendáru, deň číslo 7. A ešte jedna vec, videá budú hlavne vychádzať na YouTube, čiže na Instagram a na TikTok budú len začiatky. Mizer. 2. Už bolo. Bola. 5. Nebola. No už to poznáme. Takže mami, tu ti to dávam, páči sa. Kde máš tie ruky? Taký speedrun spravíme. Ukáž to. Čo to je? To bola zase veľká pičovina. Čo ani neviem. Ja neviem. Vôbec. No ale je to prosím to. Ty kokos, to čo je? Však to voná jak tráva. To je asi kaktus, že? To bude pravdepodobne kaktus. Ty, to čo je? Ty kokos, však to je jen. Homer Simpson, čo mal tu zelenú pičovinu. Tak, toto je brutálne hnusné. Smrdí to jak tráva, ale pravdepodobne to bude asi kaktus. Je to strašne perlivé a strašne kyselo a nie je to ani vôbec sladké, je to kyselé, normálne sliny mi idú. Čo to má, to nie je Monster ani Red Bull, čo tam máme, aké na výber? Ježiš, počkaj, musím to nájsť. Výber je Monster, Hell, Tiger, Max, Semtex alebo Blue Spark. To bude Semtex, podľa mňa kaktus. Alebo také niečo. Takže kaktus hovoríš, hej, keď aspoň prichuť. Aspoň príchod, neviem, či to je Semtex kaktus. Jebe, to čo je? Mojito? Však to chutí jak tráva toto. Čo tam najebali, jem ešte popri ceste? Však tam cítiš metu, ty. Však to chutí jak... To je čistá meta. Tebe jebe, to je tráva popri dálnici R1, ty kokos. To je čistá meta. Dobre, máme asi ináč rozlišné vône mety. No očividne áno. Ježiš, to je ale dobre kyslé. To je čistá. Lásenky, týmto sa s vami lúčime, aj Ofelka nenamalovaná, ktorá je tuto, tam ručičku vidíte. A neuhľadol som to, akože trávové energetiaky nelúbim. Meta. Je to hnusné, takže pre ďalšie videjka daj follow, like a takisto nezabudni sledovať na YouTube. Celé videjka vychádzajú hlavne na YouTube. Bye!